Vážení priatelia, tak záchranná akcia práve začala. Čo sa vlastne deje? Zostal v miestnosti s unikajúcim plynom. Pri zásahu buďte opatrní, otrava môže postihnúť aj vás. Do miestnosti môžete vstúpiť len s príslušnou maskou. Slednice miesta zásahu nájdete tu. Máme lokáciu. Na veľkej okružnej sa mi zdá, že kompas je. Hej, určite? Dobre, poďme do kompasu. Troška musíme vydýchať. A to určite tam? Fú, ale asi tam nemôžeš ísť, keď nemáš masku. No ale čo budeme mať masku? Maska tu musí niekde byť. Tu je maska, fuj, toto si mám dať na tvár. Ďalšiu masku. Plynová kotolňa, musíš mať masku. Zadaj si masku. A čo, detko? Je tu niekde dieťa? Kde? Ja si myslím, že musí byť plynomer niekde. Plynomer? A tu je čo? Plyn je väčšinou žltým vyznačený. Tu? Ostáva nám posledná Však kde je minúta. hlavný uzáver plynu, nám braček povedz? Zdá sa, že toto je hlavný uzáver plynu. Tu sú samé žlté rúry, tak A neviem. dobre, no a... Ostáva nám 45 sekúnd na to, aby sme zachránili dieťa. Zachránime ho! Uzáver plynu, ja to vidím. Ó, tesne pred koncom, ale podarilo sa nám nájsť dieťa, zachrániť to z plynovej komory. Ľudia, to je úžasné, potlesk, skvelé, Obišovce tým. Tak skvelý tým nakoniec zachránil dieťa, zdá sa, že všetko je v pohode, stihli to v časovom limite a my sa uvidíme večer.